Lebo my sme vždycky vedeli, že on tam bude najlepší. No. A že vždycky niečo vyhrá. No. On bol športový talent, on hral výborne futbal, on hral výborne tenis, hral výborne hokej. Vo všetkom dominoval, všetky súťaže vždy vyhral a to bolo proste vidieť, že on sa pre ten šport narodil. Puku sa dostal Demitra a Delovkov vyšiel na 3-1. Sezóna pre mňa skončila, teraz sa hlavne chystám do tej Ameriky a uvidím, ako to dopadne. Dedo mu kúpil korčule a sa vydarilo. Demitra, hovorím, čo to je tak, keď som našiel určite do štatistiky, nie je Slovák, hovorím, wow. Pre mňa to bolo vlastne americký sen. Tá hokejová inteligencia u ňoho bola cítiť v každom jednom rozhodnutí. Jednoznačne Paolo bol náš najlepší hráč. Moja podmienka bola doviesť medailu. Som rád, že sa mi to podarilo. Pálo Šatník samozrejme patril k tým, ktorí mávali hlavné slovo. On bol taký náš líder. Vždycky vypadal dobre, zladený, na to si potrpel. Oh, the fashion? Terrible dresser. He was a terrible dresser. Ako by bol na hľade kreatívny, tak vedel byť kreatívny aj na týchto žúroch. Palinov v najväčšej eufórii. Na druhý deň prišiel úplne holý. Tak to bola taká hamba dosť. Vedel požurovať veľmi dobre. He's a funny guy, one of the most special guys in the world. Toho 16. augusta som ho odviezla a vlastne odtedy som ho už potom nevidela. 220, 230, наверное, стабилизатор. Взлетный! Взлетный! Стабилизатор! Что ты делаешь? Взлетный! Взлетный!